Hello! Asi najčastejšia otázka na všetkých mojich sociálnych sieťach je, že či urobím tutoriál na sveter z vlny, na ktorú vám netreba žiadne ihlice ani háčiky, jednoducho pletiete iba rukami. A je to tu. Ak si nevidela predošlé tutoriály, utekaj si ich pozrieť, pretože napríklad na takej deke najlepšie pochopíš základný princíp pletenia. Sveter je trošičku komplikovanejší a preto bude rozdelený do niekoľkých častí. V tej dnešnej si urobíme rukáv. Budeš potrebovať iba alize vlnu, ja použijem s malými očkami, ale môžeš použiť aj s veľkými očkami, s ktorými to je jednoduchšie a rýchlejšie. Ďalej budeš potrebovať ešte nožničky a to je všetko. Poďme už na samotný tutoriál. Rozprestri si vlnu tak, aby sa ti neprekrúcala. Vlnu si takto prilož okolo ruky, aby si vedela, aký máš obvod. Nechaj pár očiek naviac, aby si to nemala príliš tesné. Ja som použila 17 očiek. Prvé očko prevlečem cez to 17. a pokračujem reťazovo ako pri deke. Čiže jedno očko cez to nasledujúce očko. Takto si urobím celý obvod. Postupne mi vzniká takáto reťaz. Keď už mám celý okruh hotový, pokračujem v prevliekaní očiek priamo do reťaze. Do každej časti z reťaze prevleč jedno alebo dve očka. Už záleží na tebe, ako veľmi puffy budeš chcieť mať rukáv. Ja vkladám po dve očka, pretože mám rada poriadne puffy rukávy. Keď už máš celý riadok hotový, ideme do ďalšieho riadku a robíme presne to isté. Iba klasicky prevliekame očko cez očko. Aj v tomto riadku môžeš sem tam prevliecť dve očka a vďaka tomu budeš mať ešte väčší puff efekt. Ale pokiaľ to až také puffy nechceš, tak prevliekaj iba jedno očko cez druhé očko. Tak ako ja teraz. Niekoľko riadkov idem iba klasicky očko cez očko. Až po niekoľkých riadkoch opäť budem prevliekať dve očka. V tomto prípade iba každé 5. očko. Inak pôjdem iba jedno očko cez jedno očko. Ďalej prevliekajte dve očka už jak vám to bude vyhovovať a ako sa vám to bude páčiť. Môžete kľudne celý rukav urobiť iba očko cez očko a nemusíte vôbec zdvojovať. Easy, že? Takto pokračujete až po koniec rukáva. A to je všetko. Pre ďalšie tutoriály ma sleduj, pretože možno už nikdy na mňa nenatrafíš. A na mojom Hero nájdeš aj rukav s týmto patentom. A nie len to, nájdeš tam toho o mnoho viac a častejšie. A hlavne úplne do detailu, pomaličky vysvetlené. Inak blíži sa Valentín. Nájdeš tam aj návod na tento srdiečkový vankúš, ktorý poteší úplne každého. Tak poď si so mnou vytvoriť rôzne kúsky aj bez predošlých skúseností s akýmkoľvek pletením. Bye!